Já jsem ti říkal, že tady Škodovka bude mít pick-up. Podívej, No. největší kufr v celé kategorii. Podľa mňa aj v celej Európe, na celej zemeguli a na celom svete. Podívej, dáš tam 2 tašky, jako by se ztratili v mozi. To je strašné. A na toto tí ľudia berú. Musím však povedať, úprimne teraz, že ten dizajn Superbu ma naživo trochu zobral. Ako to auto vyzerá fakt pekne a ešte v tejto zelenej farbe, ktorá zatiaľ je len autosalónová. Čiže toto je vec, kvôli ktorej sa oplatilo sem možno prísť. No tahle kombinace je fantastická. On ji nikdo ještě neviděl, protože nebyla ani na tom představení Superbu. Akorát, že si ji prostě nemůžeš zatím koupit. Musíš si vybírat z těch klasiků, ale Rastio, musíme všichni přiznat a všichni to říkají tady, co na stánku jsou, že ten design je ohromil a že se Škodovce povede. Žiaria očička. Ale zase takto vážený. Toto je zelený autosalónový Superb, z ktorého všetci odpadávajú. No? A to je realita, akú si môžete kúpiť. Leštené disky, nejaká Business Silver. Ale čo je na Superbe ohromujúce, ďalšie rekordy, nielen batožinový priestor. S dovolením, excuse me? Absolútny svetový rekord v dĺžke otvorených dverí. Teda máte v Čechách takéto parkovacie miesta? Ne. Můžu se tam zkusit posadit, protože já jsem na tom představení v něm ještě neseděl. Myslím si, že tady ta paní, co u toho zeleného stojí, by se ještě by ti na kolená vošla. Ještě by se tam vešla. Ten prostor je obrovský. No lenže ty si malý človek. To jsem, ale... Ty tam vodíš, lenže keby som sa tam už ja akože mal vmestiť, je to ťažšie. Ale mňa zaujíma viac, ako sa bude Superb šoférovať, pretože... No... V tej Octavii sa sedí úžasne. To je skrátka... To je sen. Ale to prešitie volantu tiež je zatiaľ autosalónové v takej krinklavej žltej. Je vidět, že tady aspoň je ten interiér trošičku ozdobený těma sedačkama, zeleným prošíváním. Vypadá to v celku pěkně, ale zase tohle jsme někde jinde, to si neobjednáš, ten klasický. To je jediná věc, která mě vlastně na tom Superbu mrzí, že ten interiér, ať chceme nebo nechceme, tak je hodně podobný Octavii. Ale zase v rámci toho štýlu Škodovky sa sem hodí aj ten entertainment, kvalitný displej. No aké sú moje prvé pocity zo Superbu? Zvon odpadávam, zdnu je citeľne širší naozaj a pôsobí na mňa mäkšie ako predchodca, ale ja by som musel s tým autom asi jazdiť, aby som vedel povedať, aké vlastne je, no ale aj tak budete všetci z toho ohromení.